V 9. kole vodnopolovej extraligy mužov hráči SKP Modrí draci Košice Staré Mesto nastúpili proti Pirana SC Topolčany. Hostia momentálne posledný celok tabuľky hrajú v modrých čiapkách. V úvode zaskočili zverencov Karola Bača, keď v druhej minúte otvoril skóre zápasu Lukačovič. Hostia v zápätí ešte mohli zvýšiť, no Klobučník v dobrej príležitosti nedal. Je to aj v hlavách hráčov, pretože predsa Topolčany sú mužstvo, proti ktorému musíte bodovať, a ten úvod zápasu nebol taký určite, ako ste si predstavovali. Presne tak. Je pravda, že sme nastúpili v najsilnejšej zostave. Hneď sme nastúpili s tým, že dal som príležitosť aj iným hráčom, a to z toho dôvodu, aby nie keď je rozhodnuté stretnutie, aby vtedy nastupovali, ale aby nastúpili od začiatku, aby trošku záťaže a mali s tým problém. Takže v podstate bolo to taktický ťah. Košičania v prvej štvrtine otočili skóre, keď v 3. minúte vyrovnal Gašparík na 1-1 a v 7. sa do listiny strelcov dvakrát zapísal Martin Schuster. V závere prvej časti hry Košičania nevyužili presilovku a tak po 8 minútach Modrí draci vyhrávali nad Topolčanmi dvojgolovým rozdielom 3-1. V úvode druhej štvrtiny Grudka nepremenil pokutový hod a následne Topolčany presnou Gažíkovou strelou znížili na 2-3. Snahu o vyrovnanie zmaril hosťom v 14. minúte Grudka, no posledné slovo do prestávky mali Topolčany, ktoré gólom Lukačoviča stanovili polčasový výsledok 4-3 pre SKP. Aké slova zazneli v prestávke stretnutia, pretože ste vyhrávali po dvoch štvrtinách len 4-3? Tak začali sme sa povzbudzovať, aby sme tú smolu, takú tú streleckú na začiatku, ktorú sme mali, aby sme ju prelomili a začali sa presadzovať, a aby sme tomu superovi odskočili a dostali šancu aj tí hráči z lavičky, takže sme sa hecovali jeden druhého, aby sme to prelomili a odskočili. Po prestávke už v bazéne jasne dominovalo domáce mužstvo, ktoré tretiu štvrtinu vyhralo vysoko 5-0, keď Sebastián Naď dvakrát prekonal gólmana Topolčian. V úvode záverečnej štvrtiny sa gólmi Gažíka a Ďuráka presadili hostia, ktorí v 26. minúte znížili na 5-9. Z našej strany vidím tam trošku podcenenie a musím povedať, že aj niektorí hráči z nášho družstva zobrali ten duel trošku ľahko vážne. To sa ukázalo v tých prvých dvoch štvrtinách a potom ale už sme zapli na vyššie obratky, takže ukázal sa náš lepší výkon. SKP Modrí draci Košice Staré Mesto zvíťazili nad Pirana SC Topolčany 17-7 a potvrdili tak svoje medailové ambície v našej najvyššej súťaži. Dušan Bodnár, televízia Naša.